Izbová skrinková toaleta so splachovacím mechanizmom a maľovanou porcelánovou misou. Značka Johann Mayer z Viedne, 19. storočie. Táto praktická skrinka je vyrobená z bukového dreva a orechového masívu, dyhovaná orechovou dyhou, povrchovo hladko upravená šelakovou politúrou. Po otvorení hornej časti dosky sa odkryje vnútorný priestor s vyrezaným otvorom, sedadlom s príklopom a maľovanou porcelánovou misou. V priestore vedľa sedadla sa nachádza otvor s držiakom, slúžiaci na vloženie nádoby s vodou a splachovací mechanizmus. Vnútorný priestor je vyrobený z javorového dreva. Na otváracej doske z vnútornej strany sú pripevnené lakťové opierky z orechového masívu na mosadzných pántoch. Vnútorná strana otváracej dosky a predná stena skrinky sú zdobené profilovou lištou z orechového dreva. Toaletná skrinka stojí na štyroch točených, sploštených nohách z orechového masívu. Na vnútornej stene otváracej dosky je nalepený ozdobný papierový štítok so značkou výrobcu. Takto by sa stručne dala opísať táto unikátna toaleta, ktorá patrila rodine Koburgovcov, pôvodným majiteľom kaštieľa vo Svetom Antone. Dnes sa nachádza v tamojšom múzeu.